V tomto newsletteri vám prinášame legislatívne zmeny, ktoré by mali vstúpiť do platnosti od 1. januára 2019. Jedným z tých zmien sú zmeny v oblasti DPH-čky. Zavádza sa nová znížená sadzba DPH na ubytovacie služby, ktorá by mala byť platná od 1. januára 2019. Ide v podstate o podporu cestovného ruchu. Ďalšími zmenami v oblasti DPH, ktoré budú, tak bude sa zavádzať tzv. Definícia jednoúčelového a viacúčelového poukazu. V podstate sú to vouchery na nákup tovarov a služieb a upraví sa, akým spôsobom sa bude zachádzať s takýmito poukazmi alebo vouchermi z pohľadu dane z pridanej hodnoty. Ide v podstate o implementáciu Európskej smernice do našeho zákona. Taktiež významnou časťou zmien sú zmeny v oblasti nehnuteľnosti a dane z pridanej hodnoty, kde sa upravilo, že v prípade, ak urobíte nejakú rekonštrukciu, kde rozsah tých nákladov na stavebné práce bude vyšší ako 40 % hodnoty nehnuteľnosti v čase začatia stavebných prác, tak v takom prípade sa bude takéto dodanie na novo zdaňovať. To znamená, že bude to nejaká nová podmienka, kde sa bude rozhraničovať oslobodenia versus zdaňovanie takéto nehnuteľnosti. Aby sa zamedzilo napríklad podvodom pri predajoch bytov, tak sa upravuje opäť zákon o dane z pridanej hodnoty, kde predaj bytov po uplynutí 5 rokov bude oslobodený od DPH-čky. Čiže je to v podstate reakcia aj na v podstate verejné diskusie v oblasti žiadania nadmerných odpočtov zo štátneho rozpočtu v prípade bytov. Takisto do budúcnosti budú upravené aj prenajmy bytov, kde bude povinne oslobodený prenájom bytov. To znamená, to sú dosť, by som povedala, zásadné a významné zmeny v oblasti dane z pridanej hodnoty a mnohé, alebo táto je určite reakciou aj na aktuálnu situáciu na trhu. Ďalšími zmenami je napríklad veľmi diskutované zavedenie odvodu pre obchodné reťazce, ktorý je momentálne na medzirezortnom pripomienkovom konaní. V podstate je to odvod, ktorý by mal zdaňovať 2,5 % obchodné reťazce z toho, čo vlastne predajú z obratu. Čiže nie zo zisku, čo vygenerujú, že mám tržby minus náklady a z toho zoberiem 2,5 % z čistého zisku, ale zaťažuje vyslovene tržby z predaja vlastne tovarov zákazníkom. Spadnú do toho obchodné reťazce, ktoré minimálne 10 % predávajú už potraviny, čo znamená aj diskrimináciu pre také reťazce, ktoré napríklad potraviny nemusia ani predávať. Ako príklad môžem uviesť obchodné reťazce, ktoré predávajú primárne napríklad kozmetiku. Časť tržieb sú z predaja aj potravín a tie budú musieť platiť 2,5% odvoz celkových tržieb z predaja napríklad kozmetiky v porovnaní s takými reťazcami, ktoré predávajú len, by som povedala, kozmetiku. Takisto to môže byť aj v prípade, elektroniky a tak ďalej. Takže veľmi negatívny dopad bude mať tento odvod na celkové aj ceny potravín alebo aj na obchodné reťazce do budúcnosti. Takže uvidíme, akým spôsobom bude schválený tento odvod pre obchodné reťazce. Ďalšou zmenou je daň z poistenia. O tej sme v podstate už diskutovali a mali sme už samostatný newsletter, takže odporúčam v podstate na tento newsletter. No a ďalšími zmenami, čo bude novinka na budúci rok, je Finančná správa chce zaviesť, aby všetky registračné pokladnice, ktoré používajú obchodníci, bola napojená priamo online na centrálny register a centrálnu databázu finančnej správy. To znamená, všetky tržby, ktoré budú zbiehať, automaticky online budú prenášané do tejto centrálnej databázy. Ten systém by mal byť zavedený od 1. júla 2019 najneskôr a v prípade, že niektorí obchodníci budú kupovať nové registračné pokladnice, v takom prípade budú povinní už ich kupovať od 1. apríla s online napojením na centrálnu databázu finančnej správy. Potom ďalšie zmeny sú v oblasti dane z príjmov. Tu nenájde nikto v podstate priamu novelu zákona o dane z príjmov. Všetky tieto zmeny sú cez nepriame novely iných zákonov. Príkladom je zmena vlastne zdaňovania virtuálnych mien ako bitcoiny a tak ďalej. Čiže konečne máme takúto úpravu priamo v zákone o dani z príjmov, ako nakladať s virtuálnymi menami. Potom sú tam podpora alebo úľavy v prípade daňovníkov alebo spoločností, ktorí sú zapojení do duálneho vzdelávania alebo v prípade spoločnosti, ktoré poskytujú svojim zamestnancom ubytovanie v rámci nejakej viacmennej prevádzky. Čiže tieto a podobné zmeny v podstate nájdete v tom našom newsletteri.